ja i Slováčiny starajú sa hovoriť ukrajinskою, tak ja vížu, že v Slováčine більшість Slovákів підтримує Україну, а Slováčina nie je Robert Fico. Pamätajte, Slováčina nie je Robert Fico. Robert Fico je proruský agent. A Robert Fico skončiť na smetníku histórii jak Orbán. Napevno, ja vás zapevňajú, my ce zrobíme, ce naše domášne zadanie na Slováčine. Slováčina za Ukrajinu, tak jak poperedný úriad, vybáčili, mi dávali zbroju, dávali litaky, my ce budeme robiť ty. A teper, koli Robert Fico nám robí haňbu, hromadяни Slováčiny підтримують Україну, а показують то грошима. Спеціально для спеціальної jednostky частини Alfa ми придбали машину кілька місяців тому. Перед зимою ми придбали дизелové ohřívači для Edelweissu і тепер ми за місяць визбирали 6500 euro для Alfy. Так. Vy nie sami v tej vine. My, to je naša vina s vami. My usvedomujeme, že bez Ukrajiny, Slováčina, Čechia, Nemečina, Holandia, всі падуть. My nemôžeme vojovať, lebo máme durného Fica v úrade, ale môžeme dávať hroši. A це budeme robiť a potom zrobíme výbory a potom Slováčina bude dostavľať більше serióznej zbroji, ja vám це обіцяю. Богдан, я хочу передати частину тих грошей моєму другу Богдану з єдності Алфа. Прошу. А на завер моєї речі я хочу вам сказати, Словаччина – це не Фіцо. Україна – це Європа. Дякуємо, дякуємо.